Posledným termínom podľa zákona na odovzdanie kandidátnych listín bola nedeľa 21. septembra. Podľa neoficiálneho zoznamu kandidátov na funkciu poslancov v mestskom parlamente, ktorý na svojej stránke zverejnilo mesto, je o poslanecké kreslá 8-násobne vyšší záujem. Kandidátne listiny odovzdalo takmer 330 kandidátov. Do mestského zastupiteľstva však môže byť zvolených len 41 poslancov. Ak si zoznam prečítate, zistíte, že v niektorých obvodoch kandidujú aj takí, ktorí v danom obvode nemajú trvalý pobyt. Napríklad poslanec, ktorý má trvalý pobyt na severe, kandiduje za Luník 9. Zákon to pripúšťa. Kandidát môže kandidovať za ktorýkoľvek obvod v meste, kde má trvalý pobyt. Záujem v komunálnych voľbách je aj o post primátora mesta. Neoficiálne sa o primátorské kreslo uchádza 9 kandidátov. Zverejňujeme ich v poradí, v akom boli uvedení na zozname na stránke mesta. Marian Skurkaj za Združenie robotníkov Slovenska, Boris Urbančík za stranu TIP, Ivan Goňko za Jednotu, Alena Bašistová za koalíciu Sieť Most Híd, Richard Raši za Smer SD, nezávislý Jozef Holečko, Rudolf Bauer za pravicovú koalíciu, nezávislý kandidát Ján Dečo a Jaroslav Džunko, rovnako nezávislý. Väčšina z nich si nechala odovzdanie kandidatúr na posledné dni pred termínom. S otázkou, prečo sa rozhodli kandidovať, sme oslovili štyroch. Rudolfa Bauera, Richarda Rašiho, Jána Deča a Alenu Bašistovú. Do redakčnej uzávierky sa nám podarilo získať tieto tri vyjadrenia. Ponúkam poctivú, kompetentnú verejnú službu a ponúkam program, ktorý som nazval Smart City alebo Múdre mesto, ktorý je postavený na štyroch pilieroch. Sú to inteligentné riešenia v mestskej hromadnej doprave, používanie informačných prostriedkov všade, kde to je možné vo verejných službách, nie uránu a dôraz na spolurozhodovanie obyvateľov mesta, čiže všade, kde to je možné. Chcem, aby Košice boli dobrým miestom pre život, aby boli priateľské k rodine. A to, čo som teraz robil ako 4 roky ako starosta, tak to by som chcel rozšíriť na celé mesto. Prioritou pre ďalší rozvoj mesta ostávajú nové pracovné miesta, bezpečnosť, vyriešenie parkovania, mestskej hromadnej dopravy, no a samozrejme to, s čím sme už začali, rekonštrukcie chodníkov a ciest, dostavba futbalového štadióna, otvorenie ČHčka, teda nášho starého kúpaliska a množstvo ďalších vecí, ktorým spoločným menovateľom bude príjemnejší a lepší život v našom meste. Myslím, že mám dostatok odborných aj manažerských skúseností, aby som dokázal riešiť dlhodobo zanedbávané každodenné problémy Košičanov. Taktiež si myslím, že mám silnú a peknú víziu pre toto mesto. Nielen mojich 5 detí, ale mnohí mladí chcem, aby v Košiciach ostávali a aby v Košiciach videli budúcnosť, ktorá bude ich aj našou budúcnosťou, s ktorou budú chcieť spojiť svoj život. Osobitnou kapitolou sú kandidáti na starostov mestských častí. Kandidátne listiny evidujú miestne úrady, na väčšine z nich však ešte oficiálne zoznamy nezverejnili. Predsa len vieme povedať, že o post starostu v Starom meste sa uchádza 5 kandidátov a na západe rovnaký počet. Záujem o poslanecké kreslá niekoľkonásobne prevyšuje počet volených mandátov. Napríklad na západe sa bude voliť 13 poslancov miestneho zastupiteľstva a kandiduje 65. Dnes zasadla prvýkrát aj mestská volebná komisia, ktorá každú kandidatúru preverí a do konca septembra by mala zverejniť oficiálne zoznamy kandidátov. Tie dostane každý volič do schránky najneskôr 21. októbra. Malka Sýkorová, Televízia naša.